Pozeráte sa na majstrov Európy v neregistrovaných hráčov v koloch pre rok 2023. Celé 9-člené družstvo pochádza z Hodruše Hámrov. KO Hodruša Hámre sme postúpili z čo sme vyhrali majstrovstva Slovenska neregistrovaných hráčov, tak sme postúpili do medzinárodného majstrovstva, ktoré sa uskutočnilo dneska, a tam boli dve slovenské, dve poľské, dve české týmy. Keďže tento rok vyšlo organizovanie týchto medzinárodných majstrovstiev amatérov na Slovákov, musel ho zorganizovať kolkársky oddiel práve z Hodruše. A keďže sa pri týchto súťažiach vyžaduje minimálne štvordráha, požiadali o pomoc Žarnovicu. Práve preto sa všetci zišli tento víkend na kolkárni v Žarnovici. My sme nasadili ľudí, ktorí mali ísť hrať prvú dráhu, druhú, tretiu, štvrtú. Lebo sa to hralo tým štýlom 4 hráči na 120 hodov združených. Tak sme špekulovali, koho dáme prvého, koho dáme druhého, ale vyšlo to takým štýlom, že o 2 koly sme vyhrali. Hodruša nakoniec zvalila celkom 2177 kolov pred poľským Star Gostiň, ktorý skončil na 2. mieste. S 2093 kolmi sa na 3. mieste umiestnil kolkársky klub Dubnica nad Váhom. Je to vlastne aj zásluhou všetkých tých, ktorých, ako som už nedávno hovoril, pred 2 rokmi, že sa postarali o to, že kolkáreň bola vynovená a odpracovali takmer 2000 hodín na tejto kolkárni a pozdvihli tento kolkársky šport a poznajú ho na celom Slovensku. Ako jednotlivec si v družstve najlepšie viedol Lukáš Listofer, ktorý zvalil 566 kolov. No na prvenstvo to nestačilo. Len o jeden ho v celkovom hodnotení predbehol Poliak Jakub Klimanský zo Star Gostiň. Chlapci a dievčatá z Hodruského družstva potom skoro do rána ešte oslavovali svoje víťazstvo. Veď v histórii tohto kolkárskeho oddielu to bol prvý takýto výrazný úspech v amatérskej kategórii. A ako nám prezradil jeho predseda, určite oddychovať nebudú a už v najbližšej dobe sa začína Dedinská a Žarnovická liga, v ktorej pravidelne hrávajú.